Paráda, paráda, čo poviem. Počasie divoké, zajtra by to malo byť dobré. Rýchlostky pekné, rýchle, trochu šutoliny, trochu dier, prejazdy pekné, síce dlhé, teším sa na to. Mestský okruh, predsa len taká šmykačka pred divákmi, je mokro, asi je ostane mokro už na večer. Tak hej, tak dá sa tam povyvádzať pred divákom, nech sa zaradujú aj oni, len je to na okor času potom, no, takže uvidíme, či sa budeme šmýkať, alebo to zoberme v stope. Čo povieš na konkurenciu, lebo fakt tých predokoliek tu je poriadne veľa? Ale hej, akože je to super, že aj to štartové pole tu na v Tatrách také ani nebolo, čo som pozeral 20 rokov späť. Je to perfektné, nech to takto pokračuje a nie je to ešte lepšie.
okruh, tam sme spravili pár blbostí, aj som sa sám na tom smial, ale tak nebolo to nič hrozné. Dneska nejedete do tú šatolinu nechali? Vôbec nie, auto nebude trpeť, boli tam veľké jamy. Takže dobre, že to posunuli ďalej. Rýchlejšie, zrychlujeme, učíme sa, zvykáme si, takže dobre. Budeme postupne asi, dúfam, ešte trošku malinko zrychlovať. Žiadne riziko, žiadna krízovka, pekné, pekné. Páči sa nám to strašne. Najlepšie, čo som absolvoval, čo som išiel, ako náročné, nevyspatý, dlhé prejazdy, ale rýchlosky krásne, rytmické, rýchle, boli tam nejaké skoky, šutolina, ako všetko, perfektné, úplne nadšený som a samozrejme, ďaká všetkým, vďaka ktorým som tu, samozrejme, tým, spolujazdec, partneri, organizátori, diváci, perfektné, super akcia. Akurát je mi strašne ľúto toho Maťa Kysuckého, lebo ten išiel také bomby a tak to mi je ľúto. S 31-tkou prichádza na rampu Ford Fiesta